Nachádzame sa v najstaršej slovenskej škole vo svete. Je to základná škola Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Prečo je najstaršia? Budeme hovoriť práve dnes v rámci seriálu 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Lebo razom potom, keď sa nasťahovali na tieto priestory, Slováci mali vlastne svojho farára, svojho kňaza, ale mali aj svojho učiteľa. Mojím dnešným spolubesedníkom je Janko Havran, riaditeľ tejto školy. Dobrý deň a úvodom vás poprosím, povedzte mi, čo viete vlastne o dejinách Pazovy, o nasťahovaní Slovákov na tento priestor a zohľadom na to, že sme v škole, najstaršej vo svete, venujeme sa práve tejto oblasti, do ktorej patríte, je to školstvo. Dobrý deň vám prajem. No, prečo najstaršia? Pretože v tom dávnom roku 1770, keď sa prví Slováci sem dosťahovali, hneď mali aj povolenie Márii Terezii, že si smú svojich žiakov, svoje deti vyučovať aj po slovensky, čo vôbec nebolo ani v druhých častiach Habsburgskej monarchii vtedy to možné. Znamená iba na tejto vojnovej hranici. Vtedy sa aj začína vyučovať po slovensky. Prvý farár Štefan Lízy aj bol aj učiteľom týmto našim slovenským deťom, takže preto je to najstaršia slovenská škola na svete. To sú tie dôvody vlastne. Teda dejiny Pazovskej školy? Možno len skrátko, znamená, ako sa to menilo v tom dávnom roku 1770, keď sa tie prvé rodiny Máji dosťahovali sem. V júni už hneď mali, 25. júna hneď mali prvé bohoslužby, hovoria pod otvoreným nebom, pretože prvý kostol, ktorý nie je teraz tu, na tejto polohy, kde je teraz, bol trochu posunutý na východ, znamená v tej Selenskej ulici, tak hovoria historikovi, a tam bol prvý kostol. Z nabijaných stien ešte nebol ani strecha nebola urobená. Tam, znamená, to bol kostol, aj tam nám bola aj tá prvá budova slovenskej školy. Ale ona trvala veľmi krátko, bolo tam málo žiakov, to bolo možno tam v roku 1771-72. A potom, ako sa ten počet Slovákov zväčšoval v Starej Pazove, po tej prvej vlne v 70. roku, keď prišli, dosťahovali sa noví, potom je sama budova aj kostola, aj ostatné budovy verejné posunuté sú viacej na západ, smerom teraz vlastne na túto polohu, kde sa teraz nachádza Slovenský evanjelický kostol. A prvá slovenská škola bola, znamená isto tak, od obecných vrchností bolo dovolené, aby sa robila na pozemku hotelu Srem. Už teraz je to ani nie hotel Srem, ale pamätáme sa my starší, že to bol hotel Srem. To je ulica Karadžorđeva aj Svetosavska však. Na križovatke, teda križovatke, prakticky cez cestu dnešnej áno, školy. Áno, tak. Znamená, to bola akoby druhá slovenská škola. Teraz niekto ju vedie, že je to prvá, niekto ju vedie, že je to druhá. Znamená, to bola, môžeme povedať, tá prvá budova, ktorá bola postavená, znamená aj stiehal z takého pevného materiálu, to bol voľakedajší hotel Srem. V tej budove výuka išla od roku 1773. 4. do 1815. roku, keď obecné vrchnosti rozhodli, že im je tá budova potrebná pre oficierske byty. A Slovákom dali povolenie, aby si nasledovnú školu budovali tu oproti Slovenskej evanjelickej fare. To vám je tu ulica Karadžorđeva aj Hviezdoslavova. Kde sú obytné budovy? Áno, teraz sú tam obytné budovy. Tretia budova, ktorá bola na rade, a to bolo z dôvodu toho, že sa počet Slovákov zväčšoval, počet detí sa zväčšoval tu na tomto území, tretia budova bola budova terajšieho slovenského spolku, ktorá je kúpená roku asi 1865. od bratov Guskovcov. Aj tá budova je dodelená Slovákom tu v Starej Pazove, aby si vyučovali tam svoje deti. Nasledovná budova, ktorá sa taktiež zjavuje, znamená v všetkých dokumentoch, to je budova, ktorej sa nachádza teraz, vlastne to je budova na uhle
Cirila i Metoda ulici, a i Kralja Petra I. To je volja kada iši centro Srem. Na mena v tej budove se vi učovali, a tato budova tu teras, ktora je, gdje se teraz nahaza slovenska škola, v njej se začina viuka od 1884. roku i trva aš podnjes. Tato budova je roku 1860. roku kupena, a bi si Slovaci tu mogli vybudovati svoju školu. Ona bila vtedy žitni magazin. Ona se potom zrenovovala i od roku 1884. V njej se vyučuje. Tak čiješ slovenska evanjelijska cirkev ešte v tom 19. storočí kupila aj budovu, ktorej je teraz Anton Skala, namena tu školu, aj vieme, že ako ten počeš Žiakov Slovakov tu stúpal na tomto území, v tejto starej Pazove, keď v roku 1961. dosiahol ten maximálny počet, bolo vtedy zapísaných okolo 1100 žiakov. Vytvorili sa akoby dve slovenské školy, v ktorých sa žiaci po slovensky vyučovali, znamená to bola táto škola, aj škola 15. maj sa vtedy volala, teraz je to škola Anton Skala. Ta škola pracovala do, znamená takto ka paralelne tie dve školy pracovali do roku 1965. A potom znovu skrz pomalému zmenšovaniu počtu žiakov sa všetci žiaci vraćili do tejto školy, a od vtedy znamená výuka beží iba v tejto škole, v základnej škole po slovensky. Keď hovoríme o dejinách tejto budovy, teda je toto prednášať aj vlastne aj tieto chodby, v ktorých sú učebne, datuje z toho obdobia, alebo sa postupne robili nejaké výmeny, boli dostavby, vieme, že v roku 80, ak sa nemýlim, sa robila športová sála, ktorá je teda v rámci tejto školy prakticky. A medzi časom, znamená v roku 1950, súda je 50., 52., 53. asi začala výstavba tejto časti, znamená predná časť je robená, predná časť budovy je robená 1830. alebo 33. roku. Od 1884. sa používa za výuku, a 1953. od 2. do 3. je robená táto časť pomedzi, znamená od prednej časti do fiskulturnej sále. Ako stará budova, ona je aj chránená, že? Asi máme nejaké doklady, no ale predsa nie je na tom najvyššom stupni, znamená ochrany, takže sme my robili, vlastne vnútornú časť sme renovovali pred možno 10 rokmi. Ale sa staráme o ňu maximálne, áno. Skrátka, sú to dejiny tejto budovy, boli tu aj slovenskí učitelia, venujeme sa práve tým, bolo ich vždy. Bolo ich vždy, áno. Z počiatku znamená, boli aj učitelia, aj farári, aj učitelia, ktorí týchto našich žiakov vyučovali, a teraz sú to vlastne len učitelia, ktorí sa zaoberajú len školstvom, a cirkev je oddelená normálne od školstva. Keď ide o školu, teda ona funguje aj v tejto chvíli, sú tu žiaci. A už keď hovoríme o slovenských učiteľoch, aj vy ste jeden z tých. Možno najprv taká viac akože osobná otázka. Či a koľko bolo pre vás inšpiratívne aj počas školenia, aj počas vašej teraz práce, že patríte slovenskej menšine, slovenskému národu? Viete ako, normálne, že je inšpiratívne, ale ľudia to ani možno nepozerajú, ani ja osobne nepozerám to, že je to teraz niečo veľmi veľké, nejaký veľký plus, pretože to máme. Viete, a keby sme nemali, tak by nám to chýbalo. Nám je toto prirodzené, že môžeme rozprávať aj po slovensky, aj normálne aj po srbsky, aj vyučovať svoje deti, aj čítať po slovensky, aj pozerať TV programy aj na slovenskom jazyku. Keď by sme to nemali, to by nám na 100% veľmi chýbalo. A v tejto chvíli ďakujeme, znamená, aj tomuto štátu, v ktorom žijeme už 250 rokov a aj viacej, znamená Slovac Starej Pazove toľko, 250 rokov, že naozaj toto všetko máme, že využívame, aj sme pyšní aj na nás, že si to održiavame.
zachovávame, aj sme povďační tomuto štátu, v ktorom žijeme, že naozaj máme maximálne práva. Aký je váš vzťah k ostatným kultúram na tomto priestore? Môžem povedať pozitívny, verím, že aj väčšina, aj všetci ostatní obyvateľia majú pozitívny stav, aj by mali mať pozitívny stav, lebo celé bohatstvo je v tej pestrosti, znamená tých kultúrov, tých jazykov, aj toho všetkého, v tom prepletaní, v tom vplyve jednej kultúry na druhu, alebo jednej na všetky ostatné, aj myslím, že je to dobre, aj že si musíme to udržiavať, čím dlhšie budeme môcť. Máj ako mesiac, v ktorom prví Slováci vlastne prišli pred 250 rokmi do Starej Pazovi, čiže prvých 120 rodín, bude ústredným alebo nabitým programami v rámci jubilea. Či a na aký spôsob sa škola Janka Čmelíka zapojí do oslavy? Na všetky spôsoby sa škola spolu s našimi učiteľmi i s našimi žiakmi zapája do všetkých tých oslav, do všetkých tých udalostí. Nie len teraz tu na Starej Pazove, verím, že budeme mať aj hosti aj z ostatných slovenských prostredí, ale znamená, keď budú oslavy v kostole, spolku, normálne, že sa všade tam zúčastníme. Znamená, či ako návštevníci, a či ako spoluorganizátori toho všetkého. So školou sme začali, tak aj končíme, keď hovoríme o nej. Chvíľková situácia na škole, aká je, aj v zmysle počtu, aj v zmysle kádra, ktorý tu vyučuje? Čo sa týka aj počtu, aj kádra, vidíme, že sa ten počet pomaly zmenšuje. Ak tu myslíme na žiakov v slovenských vyučovacích triedách, dôvody sú rozlišné. Najväčší dôvod sú tie migrácie skrz ekonomických dôvodov. No. Čo sa týka kádrov, badáme, že posledné časy pomaly máme, začíname mať problém aj s kádrami, isto tak ako aj slovenské školy v druhých slovenských prostrediach, a dôvod sú ponovo tie ekonomické dôvody, skrz ktorých aj staropazovčanie, ale aj ostatní Slováci, a nie len Slováci, odchádzajú do druhých štátov. Znamená, tie finančné dôvody sú najdôležitejšie, takže niektorí mali sme aj v lani kolegyňu, ktorá prednášala chémiu aj biológiu, ktorá odišla na Slovensko. Mali sme aj predtým, znamená, kolegu informatika. Znamená, máme tých problémov, aj sa snažíme to vyriešovať na spôsob, na aký môžeme, ale badáme, že už ťažšie i ťažšie zabezpečujeme tie odborné kádre. Sledujete súčasné trendy, snažíte sa, aby výuka prebiehala podľa všetkých súčasných štandardov, aké sú vlastne? Absolútne. Snažíme sa, aby sme tú kvalitu výuky vyzdvihli na čím vyššiu úroveň, aby aj naši, aj žiaci, aj zamestnanci, aj rodičia, aj všetci, znamená, aby boli úplne oboznámení o tom, čo sa v škole deje. Znamená, aby všetko bolo, ako sa to moderne povie, transparentné, aby účinkovali všetci, znamená, v práce školy. Snažíme sa ich akoby zapojiť, no použijem ten výraz, zapojiť do práce školy. Na ten spôsob aj šírime všetky informácie o školi a na ten spôsob aj máme všetku pomoc, ktorá nám je potrebná. Znamená, taká jedna spolupráca je v tejto novej dobe naozaj aj nevyhnutná, aj potrebná, aj pozitívna, aj normálne, že sa snažíme to sledovať, aj uplatňovať. Čo sa týka samej kvality školy, snažíme sa pre tých našich žiakov, aby sme tú kvalitu vyzdvihli, znamená, na maximálnu úroveň, ktorej môžeme, znamená, využívame aj všetky projekty, znamená, píšeme projekty, aby sme zlepšili kvalitu školy. Naši učitelia odchádzajú na semináre. Snažíme sa našich žiakov zapojiť do rozličných táborov, dielní, ktoré sa organizujú, či tu v obci, či ich organizuje Národnostná rada, či Matica Slovenska. Znamená, na tie všetky spôsoby sa snažíme v tom najlepšom, najpozitívnejšom zmysle vplývať na kvalitu aj podmienky vyučovania v tejto našej slovenskej základnej škole. Momentálne koľko žiakov? Momentálne máme spolu aj v slovenských aj srbských triedách 282 žiakov, asi je 220 žiakov v slovenských triedách. Ďakujem za tento rozhovor. Ďakujem aj ja vám. Teda skrátka, to boli dejiny základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, najstaršej vo svete, a ktorá v tejto chvíli nesie meno pazovského národného hrdinu z druhej svetovej vojny.